výročiu Silve. Čo som vymeškal? Čo je? To koho preplo? David Jakoda, 38 eur. Vypršala mi pernamentka a ja si sedím jak šéf vo vlaku a zrazu revízor a ja mu dávam pernamentku a on že vypršala platnosť. Tak mi je bol pokud takto chodí po Švajci. A už pí konečne. Ty robíš vo Švajci? Choj ako do piče. Ty robíš vo Švajci a povedz mi, čo tam robíš. 38. Kámo, veľké dík, to je už koľko? 35, 38, to je ťažká matika, neviem to vypočítať, kámo, máš smolu. Takže ťa nemôžem prepísať na top donátora, lebo neviem koľko je 30, dám tam plus 38, ty kokot. Koľko to je, ty kokot? 73? 73 asi. Kámo, dík. Starý, ďakujem. Ti jebe na hlavu. Že sedím vo vlaku. Však ale tam to máš v piči.